Hej, ticho, ticho. Horda na strede. Vidím ich. Prebieham. Bleh. Za sponzoring tohoto videa ďakujem airsoftovému obchodu Anareus. Narátaš do 10, takých normálnych ako 10 sekúnd. No, ale keď 1, 3, 6, 10, vieš? Spicovcerských 10. Predstavíš, že budeme celý čas ticho a toto len takto byš nás čiže. Ale to bol plán minulé, len tohto zožrali hemeroidy a museli sme ísť do strany budovy a rozebrať nás. Antispot. Čo? Antispot? Antispot. Odinštalujem sa. Debil. What is going on? Homemade ghillie Jak to hovorí? I have to rely on my KMCS ghillie suit. Aha. My power of my KMCS ghillie suit. To je jak Rainbow Six Siege, postavíš si svoj oný. Hood? Hideout. Kde šiel henten? Za pličkou. Srať? Bočto. Čo si videl? Nič. Ashley išiel okolo. Sám? Neviem, či vedel, čo sa hrá. A toho nechcem. Kde sú tie párky? Správame si oheň. Tam sú naložené vo vody. Môžeme si spraviť hot dogy zatiaľ. Nejdeme? Kam? Pole sa. Kde? Obídeme ich takto celé konce. A nejebe. A však a čo? A čo tu bude sedieť celý deň? Ja som si došiel zahrať, kurva. Fiky má spicovcerské maniere, vieš? Už by sa robil, že... Oh, Nemáte. tak toto neviem. Máte tu. Asi vám vysvetlím, o čo v tomto hernom móde ide. Herný mód sa volá Sčítanie, začali sme ho hrávať na našom ihrisku Airsoft Thunder Squad nedávno. Jedná sa o to, že vlastne sme rozdelení na skupinky. Tentokrát sme sa rozdelili na skupinky po 5 hráčov. Keďže bolo cca 50-60 hráčov, tak tých skupiniek je na mape rozmiestnených veľa. Nemáme na sebe žiadne rozlišovacie pásky. To znamená, že každá skupinka má nejaký svoj call sign, nejaké svoje hesielko, nejaký svoj názov a tým sa rozlišujeme, či sme spolu alebo nie. Tá zábava spočíva v tom, že pokiaľ vás trafia, čakáte, kým vás oživí nejaký iný hráč. Môže to byť hráč z vášho tímu, môže to byť aj hráč z nepriateľského tímu. Pokiaľ vás oživí hráč nepriateľského tímu, to je jedno akého, tak sa pridávate do tej skupiny a hráte proti všetkým ostatným skupinám. Toto sa vlastne hrá, až kým neostanú na mape len dve obrovské skupiny, vznikne nejaký megafight. A na konci by mala ideálne ostať len jedna skupina, kde sú všetci hráči. Oživuje ho. Verám tých hlasiateľ, to možno aj trafiť. Tam je opäť zadu, stojí. Tam stojí. Rešiel doprava. Chceme sa stiahnuť trocha.
Minimálne 200 krát, kamoško. No veď toto. Oživ ju. Ja som mŕtvý potom. Áno, ulieva dobre. Sme s vami! Vlastne po mne bude strieľať. Hej, ticho, ticho! Horda na strede. Prebíjam.
Bleh. Čo je to? Čo je to? Nie, vzadu jeden ušiel. Neviem. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli až sem. Trošku sme predčasne ukončili toto kolo. Do budúcna budeme ho ukončovať iným spôsobom, ale aj tak to bola celkom pecka. Myslím si, že highlight tohoto dňa. No a mne neostáva nič iné, len poďakovať sa týmto 7 členom kanála za podporu a Anareusu za podporu takisto. Ďakujem veľmi pekne. Momentálne v pozadí robím na sérii AKS-74U, ktorú prerábam na HPA. Rozhodol som sa, že tie videá pôjdu pre všetkých von, avšak ak ich chcete pozerať v čase ich vydania alebo v reálnom čase, tak musíte mať členstvo, dobre? Keď bude tá séria úplne že hotová na 100%, tak až potom začnem vydávať videá pre všetkých. To len aby ste vedeli, že o nič neprídete. Takže u ďalšieho videa, ahoj.